Pekne vás pozdravujem. Dnes tu máme opäť jeden krásny pletený návodík na fantastickú zimnú hrejivú šatku. Je to Mia, ako som ju nazvala, z výbornej luny, ktorá naozaj bude teplúčka, hrejivá, a tým, že je to taká velikánska šatka, tak bude aj hrejivá, viete sa do nej celé zababušiť. Úžasná spotreba, 9 takýchto klbiek, konkrétne táto je odtieň 51, presne tento istý. Je to zmes vlny 50%, 40% akryla, 10% alpaka, ale tých 60% prírodných zložiek nám tam tvorí naozaj úžasnú hrejivosť toho materiálu. Takže nebudete ľutovať, cena je naozaj tiež fantastická, nájdete ju v našom e-shope v rôznych farebných prevedeniach. Ja som zvolila takúto tyrkysovo modrú, pre taký výraznejší efekt, ale kto má rád aké farby, viete si tam naozaj vybrať. Na túto šatku, ktorá má veľkosť 220 na 115 cm, dobre počujete, 2,2 metra na 1,15 m, bez strápcov. Strápce sú okolo 30 cm strihania, čiže vlastne potom, ako sú pripojené, majú zhruba, ako vám môžem ukázať, okolo 14 cm. Plus minus, čiže tam sa nám vlastne stratí ten centimetrik na jednej, na druhej strane, tuto, aby sme to pripojili. Takže 30 cm strapce, takže v konečnom dôsledku je to ešte plus 14 cm k samotnej šatke. Takže spokojnosť bude veľká, aj čo sa týka ceny, nakoľko Luna je v ponuke za 2,19, 9 klbiek je úžasná cena na takýto skvostný velikánsky kúsok. Či už ako darček, alebo pre seba. Každopádne, poďme hneď na to. Veľmi jednoduchý návod, ako ste si už u mňa mohli zvyknúť. Ja naozaj rada používam také tie jednoduché vzory, aby nebolo treba veľa prepočítavať a zároveň nám to vytvorilo fantastický efekt. Tu je takisto len hladko, len obrátko a nahodené očka. Nič viac, nič menej, žiadne osmičky a pozrite sa na to, aký úžasný efekt nám to vytvorilo, aj ten samotný vzor. Tak, poďme si ukázať, ako si ho urobíme. Čo budeme samozrejme potrebovať je samotná vlna a zároveň k tomu príslušné ihlice. Ja som robila na osmičkách. Ak náhodou zaťahujete, tak si dajte deviatky. Ak pletíte tak stredne voľne alebo voľne, tak tie osmičky postačia. A dva značkovače, ktoré nám budú označovať stred, aby sme sa tam nepomýlili. A môžeme ísť na to. Značkovače samozrejme stredne veľké, čiže malé, stredne veľké a velikánske. Tieto na osmičky ihlice vám budú postačovať. Môžeme hneď začať. Nahodíme si 5 očiek. Nechajte si tu samozrejme dostatočný koniec. Šatka vychádza z takých 8,5 klbka. Takže 9 vám bude dostatočne dosť aj na začistenie. Každopádne nechajte si dostatočný koniec na zapošitie, aby sa vám nerozpárala na začiatku. A môžeme začať. 5 nahodených očiek máme a ideme na to. Na pravej a ľavej strane budeme rozširovať jednoduchým spôsobom, a to nahadzovaním očiek. Takže rozširujem. Toto je hneď prvý riadok vzorky. Tu máme jedno očko pomedzi stredové a krajné, okrajové. A keďže sa mi blíži stred, tak nahodím z oboch strán, pri strede nahodím. Tuto si dám značkovač na to, aby som vedela, ktoré je stredové očko. Upletiem stredové očko, opäť si ho z druhej strany označím značkovačom a rozšírim pre nahodenie v strede. A opäť očko pomedzi vlastne okrajové a stredové očka upletiem a upletieme hladko, nahodím pred záverom a posledné snímem tak, že dajte pozor, aby vám zostalo to nahodené očko na ihliciach a snímem tak, že dám vlnu dopredu a toto pekne iba snímem, nepletiem ho. Potom vám vznikne
ten štandardný spôsob, ako mne vzniká na tých okrajoch taká pekná slzička alebo reťazka. Takže z toho dôvodu vlastne to posledné očko ja nezvyknem pliesť. Vidíte, a už sa mi tu vytvára. Poďme si hneď ukázať rubový riadok. Veľmi jednoduchý. Prvé očko bude vždy v každom riadku hladko a posledné nepletené, iba sťahované. Teraz si všetky očka upletieme obrátko. Tak, presuniem si značkovač. Aj druhý. Nahodené očka, takisto obrátko. Ako aj všetky ostatné. Dajte pozor na ten materiál, aby ste vždy ťahali celú nitku. A opäť dám si nitku dopredu a posledné očko len snímam. Takže takto nám vyzerá prvý riadok vzoru. Ešte si ho zopakujeme, nakoľko budeme robiť rovnaký riadok ešte niekoľkokrát, čo si hneď povieme. Tak, poďme si ukázať ešte jedenkrát. Hop, no pozrite. Tento riadok. Takže, prvé očko. Hladko nahodím pre rozširovanie, toto nikdy nezabudnite. V každom lícovom rade nahadzujem na jednej aj na druhej strane, čiže hneď po začiatku riadku a pred koncom riadku vždy nahadzujem pre rozširovanie. A takisto pri stredovom očku. Len z lícovej strany. Všetky ostatné očka pomedzi upletiem hladko, nahodím pre rozširovanie pred stredovým očkom, ktoré pletiem počas celej práce z lícovej rady hladko, z rubovej obrátko. Ostatné očka sa mi budú meniť, preto toto špecifické očko máme označené. Opäť si nahodím aj na druhej strane a druhú stranu upletiem rovnako, čiže všetky očka hladko, nahodím pre rozšírenie a posledné očko snímem tak, aby mi nespadlo to nahodené a snímem si vlnu. Zadný riadok je totožný, ako sme si ukázali v predchádzajúcom, čiže všetky očka nám pôjdu obrátko až na to prvé a posledné. A pozrite sa na to, mám tu jednu dieročku, druhú dieročku, čiže urobím si tretí riadok rovnako, opäť z lícovej strany hladko plus pridávanie, z rubovej obrátko a v štvrtom riadku, keď budem mať štvrtý riadok, z lícovej strany urobený, tak sa zastavíme, dovtedy si pozastavte videjko a pokračujeme vlastne po štvrtom riadku rubovým riadkom. Keď máme štvrtý riadok z lícovej strany, rovnakým spôsobom, čiže na lícovej strane pridávame na okrajoch a v strede a všetky očka pomedzi tieto očka sú hladko. Z rubovej strany samozrejme sú všetky očka obrátko bez pridávania. A veľmi jednoduché počítanie. Ja tým, že ak nemáte počítadla riadkov, tak tie vzory vlastne vám takýmto spôsobom sa dajú jednoduchšie odpočítať nasledovne 1, 2, 3, 4, lebo už tu mám to nahodenie ja predtým, čiže takto máme 4 lícové riadky a ideme robiť už samotný vzor, ktorý sa nám mení a ten nám začína vlastne touto plnšou časťou, takže teraz vlastne ideme robiť rubový riadok nasledovne. Pletením všetkých očiek hladko, až na to stredové. Ako som hovorila, tam je výnimka. Všetky očka vrátane nahodenia pletieme hladko. A takto postupujeme vlastne najbližšie ešte 1, 2 riadky. Takže 3 riadky pletieme hladko z oboch strán, až na to špecifické stredové očko. Aj nahodenia vlastne pletiem hladko, presuniem si a tu je to stredové očko, tam ma tie značkovače držia, aby som sa nepomýla, to pletiem samozrejme z rubovej strany obrátko. A opäť na druhej strane všetky očká hladko. Takže týmto spôsobom pletenia všetkých očiek hladko a samozrejme tým klasickým pridávaním na oboch stranách v strede na lícovej strane pletieme 3 riadky hladko. Z toho nám vznikne tento vzor. Tieto vlastne ako keby takéto dve všité reťazky, alebo také zaujímavé nám tie obrátené očka vytvoria na tej lícovej strane takúto zaujímavú vzorku. Takže ešte 2 riadky si urobte hladko a potom pokračujeme vo vzore. Tak.
Keď sme si urobili tie 3 riadky hladko, vidíte, jediné očko, ktoré sa nám nemení, je práve to stredové, ktoré som hovorila, že to nám vlastne zostáva vždy nemenné. Z lícovej strany ho pletiem hladko, z rubovej vždy obrátko. Ostatné nám ukazuje vzorka a tá nám teraz ukazuje, že po tejto časti ideme si urobiť opäť takúto čistú, hladkú pletenú časť, takže postupujeme rovnako ako tu. Ja vám ukážem ešte raz jeden riadok, ako nasleduje vlastne po tejto zmene a potom si povieme, koľko riadkov tam ešte urobíme týmto vzorom, ktorý sme robili vlastne prvý, druhý, tretí, štvrtý riadok. Takže, aby sme sa nepomýlili, nasledujúci riadok je taký ako prvé 4. Nahodím si všetky očká hladko až po stredové rozširovanie, kde musím zachovať systém rozširovania. Takže okolo stredového očka z oboch strán si potrebujem pridať, a to nasledovne. Tu si nahodím, presuniem si značkovač, upletiem stredové očko hladko, opäť si presuniem značkovač a nahodím. Takže plus 2 očka mi tu vznikajú pri strede. A všetky očká hladko až po to posledné, kde pred ním musím samozrejme opäť nahodiť pre rozširovanie. A posledné očko, ako už viete, neupletieme, len ho snímeme. Čiže nahodím si, presuniem si nitku dopredu a snímem posledné očko. Vzor, ako máme tu, čiže z lícovej strany hladko, z rubovej obrátko, postupujeme nasledovne. Hneď vám to ukážem tuto priamo na šatke upletenej. A tiež si veľmi jednoducho odpočítame spôsob. Tak ako tu sme mali 1, 2, 3, 4, tak tu máme 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a to je 8. Čiže vlastne zdvojnásobíme tú pletenú časť, takže urobíme 8 lícových, ale pozor, iba 7 rubových, pretože tu sa nám bude meniť vzorka. Opäť, keď máme vlastne 8 dierku a to 8 nahodenie, tak tam sa stretneme, dovtedy si vlastne pozastavte videjko a urobte si túto časť, potom budeme pokračovať nasledujúcim týmto vzorom. Takže, keď máte urobených tých 8 riadkov, to je túto časť. Ja som si to tu samozrejme pre účely rýchlejšieho natočenia videjka trošilinku skrátila, takže mám len 1, 2, 3. Berme to, že ten tretí môj je 8 lícový, ktorý je samozrejme upletený, pretože nitku mám vlastne už na tejto strane. A ideme robiť rubový riadok. Rubový riadok je rovnaký, ako sme robili tu. Čiže z rubovej strany robím všetky očka hladko až na to stredové. Ale ukážme si to. Takže prvé očko hop, a toto je presne to špecifikum. Dávajte pozor na to, aby ste vlastne tú nitku nepotiahli krížom vlastne cez tú očko. Cez to očko z predchádzajúceho riadka. Pardon, hladko. No, skoro som sa zabudla. Takže všetky očka hladko, zasvietilo mi tu krásne slniečko. Všetky očka hladko, lebo sa vám môže potom stať, že sa vám bude ťahať trošlinka ten vzor. Každopádne na vlnu treba dávať pozor, takisto ako sa o ňu staráme, špeciálne podľa tých inštrukcií, ktoré máme vlastne na tých klopkách, že perieme to viac menej vždy v rukách, ak to nemá od výrobcu naozaj určené, že sa to dá aj v pračke. Ja osobne vlnu, merino, alpaku, mohair neodporúčam prať v pračke. Vždy to zvážte. Stredové očko samozrejme výnimka, ktoré uštrikujem obrátko a pokračujem ďalej. Nakoľko, ak sa budete správne starať o vlnu vo všeobecnosti a o tieto prírodné materiály, tak vám to o to dlhšie vydrží. A už keď človek investuje toľko času a lásky do toho vytvorenia, tak by sa o to mal aj postarať správnym spôsobom. Každopádne ešte jedna špecifická vec pri vlne. Evidovala som niektoré poznámočky, že sa trhá. Samozrejme, môže sa to zdať, ako keby sa trhala. Preto
Vlnu nikdy nenaťahujeme až takýmto spôsobom. Hej, ja to tu už preháňam, pozrite sa. Logicky, že mi to zostane. Ona je totiž to spriadaná. A povedzme si otvorene, darmo tam máme súčasť akryl, je to len určitá časť zložky. Vždy to spriadanie vlastne tých materiálov prírodných je v tých krátkých vlasoch, preto treba dávať na to pozor, takže s vlnou nemanipulujem spôsobom, že to naťahujem ako obyčajné nejaké umeliny, ktoré to znesú do väčšej miery, ale každopádne šetrne, preto si nechám dlhšiu nitku, aby sa mi nestalo, že keď to budem samozrejme začisťovať, potrebujem tam trošilinka dlhšiu nitku na to, aby som to vedela pekne zapracovať. A nestalo sa mi, že sa mi rozpáre. Pri tých pleteninách sa nezvykne, pri tých háčkovaných samozrejme, tam treba si nechať tiež dlhšiu nitku, tam sa to zvykne troška s tými očkami vypustiť. No každopádne sa vráťme k vzoru. Máme urobený prvý riadok pre túto vzorku. Začali sme samozrejme na rubovej strane a aby nám vzor krásne vychádzal. A ideme druhý, ktorý je z lícovej. Tak. Okrajové očko hladko, nahodím a teraz nasledovne 3 očká týmto spôsobom stiahnem dohromady. 1, 2, 3 prevlečiem si cez ne nítku a stiahnem ich na druhú ihlicu. Nahodím. A opäť 3 očká, prevlečiem si cez ne nítku a nahodím. Nemajte obavu o to, že sme vlastne ubrali o jedno očko, lebo hneď v nasledujúcom riadku to vyriešime, len potrebujeme dosiahnuť ten efekt, aby sa nám táto medzierka túto takto zväčšila. Takže 3 očká stiahnem a nahodím. A opäť cez 3 očká prevlečiem a stiahnem ich na pravú ihlicu a nahodím. Takto postupujte až po stredové rozširovanie. To si urobíme samozrejme klasicky. Mne to tu vychádza trošlinka inak, takže tu si to nevšímajte, lebo ja nemám ten 8. riadok ako vy, ja mám len 3. Ale rozširovanie klasicky, čiže nahodím, stredové očko upletiem hladko a opäť nahodím. Takže robím zrkadlo, keďže ja tu mám 2 očka, tak som si 2 očka vlastne stiahla na tú pravú ihlicu iba a teraz začínam opäť 3. Ale vy si robte to nahodenie a 3 očka. Tak. Takže týmto spôsobom si vytvorím tú krásnu vzorku, čo vyzerá ako vejárik. Tak, vidíte, ono sa nám to začína rysovať pekne. A posledné 3 očká nahodím a posledné očko samozrejme len snímem. No a v tomto riadku si to pekne vyrovnáme. Takže z tých spletaných, keď sme urobili z 3 jedno, ale jedno sme nahodili, tak z tých spletaných urobíme 2 očka. A to nasledovne. Okrajové si samozrejme klasicky upletieme hladko. A teraz každé nahodenie obrátko. A spletané očko týmto spôsobom rozpletiem na hladko, prehodím si nitku dozadu a spravím obrátko. A už tu mám z 3 spletených očiek vlastne 3 očka, ako majú byť. Áno? No a opäť nahodenie obrátko a spletené očko rozpletám hladko, prehodím nitku dopredu a ešte aj obrátko z toho istého očka. Trošilinka to môže byť stiahnuté, ale to nevadí, hneď nám to povolí. A opäť rozpletím hladko, ešte si podržím to očko tuto na ihlici, prehodím si nitku a upletiem obrátko. Takže týmto spôsobom celý tento riadok z tejto vzorky a už sa potom vrátime vlastne do pôvodného vzoru a začíname od začiatku.
tak ako sme si ukázali od začiatku riadky, to znamená, že 4 riadky hladko. A potom vlastne idú tie 3 prepájacie medzi tými dvomi sekciami, ktoré sa pletú hladko. No ale takto si postupujeme až po to stredové očko, ktoré viete, že musíte uštrikovať obrátko. Tak. No. A ešte aj tu. Potiahnem si nitku, prehodím dozadu a ešte jedno očko z neho urobím. Takže hladko a obrátko. Hladko a obrátko. A čím dlhšie to budete robiť, tým rýchlejšie vám to pôjde. Tie už, čo pletú nejaké tie roky, alebo týždne, alebo mesiace, tak tým to musí ísť od ruky. Tu je taký špecifickejší materiál, tá vlna. A ešte, čo vám môže robiť, hovorím, trošilinku ten problémik, že to máme stiahnuté ako keby, ale lebo vidíte, aha, pozrite, oproti tomuto, ako je to tu rozpletené, tu je to také posťahované, ale to nevadí, lebo to sa nám tu hneď týmto rozpletaním sa nám to pekne uvoľní, pretože tam sme vlastne len pretiahli nitku cez tie 3 očka a trošilinka sme ich vlastne tým aj posťahovali, čož je dobré, lebo nám vznikol lepší efekt toho vejáriku. Tak, obrátko a posledné rozpletenie. Obrátko a posledné očko si len snímem. Takže tu máme krásny tento efekt týchto vejárikov, ktoré teraz sa to môže zdať, že to je ešte také rozgajdané, ale pozrite sa na to a hneď tu vám urobím pár očiek, kde nám to hneď ten ďalší riadok, a to je vlastne prvý zo vzorky, už sme znova tu sme začínali, takže vlastne začíname tým riadkom na lícovej strane hladko a už nám to krásne začne usporiadavať tie očká, aj nám pekne uzatvorí samotný tento vzor, ktorý tam máme, taký ten efektný na tejto mii. Tak, a tuto to je. Takže, poďme si to zopakovať. Ako si to vieme urobiť? Urobiť si to vieme nasledovne. 4 riadky hladko z lícovej strany, nasledujú nám 3 riadky rubový, lícový a rubový, všetky riadky hladko. Následne 8 riadkov z lícovej strany, ktoré si odpočítavame vlastne tuto na stredovej línii. Na stredovej línii si odpočítavame krásne tie riadky, čiže máte tu 4 dierky a následne idete robiť 3 riadky hladko, 8 dierok, aj to posledné nahodenie, dajte na to pozor, lebo ten 8 riadok vlastne už z lícovej strany, teda z rubovej strany ideme robiť tú vzorku a potom 3 riadky tohto vzoru. Čiže toto je celý vzor na mí. Čo sa týka strápcov, strápce si viete urobiť podľa videjka, ja vám ho priložím túto pod videjko. Gina, na konci videa Gina sa, viete si pozrieť, ako sa robia strapce. Zhruba 3 cm sú jeden od druhého, takže na takúto šírku vlastne ich rozkladajte, lebo nemusia byť úplne, komu sa to páči, že úplne tak si tam ešte medzi to vložte kľudne jeden, ale na také zhruba plus minus 3 cm sú ideálne, aby boli, a vtedy vám vlastne táto krásna oversize šatka vyjde z tých 8,5 klbiek plus minus do tých 9 určite áno. A máte obrovitánsku šatku 220 m na 115 cm a plus 14 tieto strapce. Takže želám príjemné tvorenie. Kto má záujem sa zapojiť do Colorful Made Olympiády, všetky informácie nájde pod videjkom, len potrebuje použiť niektorý z materiálov v našom e-shope. Krásne adventné obdobie ešte a výborné nosenie tejto úžasnej teplúčkej zimnej šatky. Pekný deň.